Poolside. Takže čaute, čaute, čaute. Od mikrofonu vás zdraví Big Eyes a dnes sa pozrieme na Infestation Survival Stories alias, jak sa to volalo kedysi, War Z. Áno, War Z sa to volalo, ale keďže to mal podobný názov jak film, tak museli to zmeniť. Túto hru sme kedysi hrali, aj sme robili z toho videa, ale je to zhruba rok a pol, čo som vlastne túto hru nezapol. Ale povedal som si, že nemáme už z čoho natáčať, recenzie máme všetky dorobené takmer, teda to ešte niečo dorába, ale to je jedno. A je čas na to, aby sme sa znovu pozreli na túto hru, aký urobá pokrok za ten dosť veľký čas. Popravde, oproti minulému roku, povedzme, alebo rok dozadu, tá hra vyzerala, alebo respektívne bola v rovnakom stave, ako je teraz. Takže v preklade sa na to vykašľali vývojári, však nahrábali si peniaze, tak why the fuck not? Vytreskali čo z vás, čo bolo možné z vás a ide sa ďalej. Prečo nie? Veď teraz je to v trende. No. Jak môžete vidieť, tu máte naľavo svojich preživších, svojich survivorov. A jak môžete vidieť, za väčšinu som moc nehral. Toto moja taká hlavná postavička, mám na nej odhratých 16 hodín. A tu niekde mal byť napísané aj... Tu som zabil 827 zombíkov s touto postavičkou, dokopy mám 7000 skúseností. Postavičky si môžete vytvárať vy sami. Nejakú vymažeme, takú, čo máme jeden, napríklad túto vymažeme, dáme delete, yes. Keď si chceme vytvárať novú postavičku, tak oproti minulému roku máte tu viacej tých postaviček na výber. Prečo je toto zamknuté? Unlock. Aha. This is fucking awesome. Takže, moji zlatí. Ak chcete si zase povedať za takúto postavičku, alebo takúto postavičku. Než nechápem, prečo nemá oči. Tak, môžete pekne zacvakať. Tento vyzerá trošku jak Daryl. Akurát má nejaké divné ruky, keby mal nejakú obrnu, alebo niečo také. No, každopádne pridali nové postavičky, keď si boli iba táto a táto. Mne to vyzerá zase jak Merl. Kokos. Toto je čistý Merl a toto je čistý Daryl. Ne, ktorý to bol z nich. Ja sa podobal dosť na Daryl, ale má vždycky takto tiež tú vestičku. A tu neviditeľný, ježi neviditeľný, slepý černoch. No to je jedno. Každopádne si môžete takto vytvoriť postavičku, ktorá sa vám rúbi. Mne sa ľúbi napríklad tento typeček. Čo stojí? Stojí buď 85 tisíc týchto, alebo 850, nebudeme to kupovať. Každopádne poďme, vytvoríme si... Tohto si vytvoríme. Môžete si upraviť tú hlavu na určitý spôsob. Tú postavečku respektívne. Takéhoto zarasteného necháme. A čierna vesta, máme tu nejakú maskačovú. Dáme si čiernu vestu. A čierne gate. Mode. Môžete si tu nastaviť hardcore a normal mode. Tu máte niečo ako v Battlefielde. Rýchlejšie umretie než normálne. Ja neviem, dáme ho Merlo. Uvidíme, či je tu meno zabraté. Fucking awesome. Merlo. Ja neviem, jak toho nazveme. Mr. Meller. Mr. Merlo. No, majstra Merla. Máme vytvoreného. Tá customizácia toho charakteru je dosť ubohá, smutná a popravde bol by lepšie, keby bola iná. Tu si môžete meniť hlavy, ak môžete vidieť. Tento sa mi ľúbi a samozrejme všetko maskáčuje, aby sme spolili s davom. Dovie, či sa dá zmeniť aj toto, aj výzor. Jak môžete vidieť, tak som celkom vyzbrojený, mám neprestrelnú vestu a Night Vision, čo je veľmi potrebné pre túto hru.
Tu máte tie štatistiky, ako som hovoril. Takto sa vytvára postavička. Tých postaviček teda pridali dosť, akurát sa nerobí, že zase pay to win. Takže... Zase je to postavené na to, že keď chcete nejakú special postavičku, tak si musíte zaplatiť buď peniazmi z hry, ktoré sa ťažko zbierajú, alebo teda reálnymi peniazmi. No, tu si dáme moju hlavnú postavičku, tu máte skill 3. Zabíjaním zombíkov dostávate skúsenosti, za jedno zabitie dostanete 10 XP-čok. My máme momentálne 555 XP-čok a tieto skilly sme si už odomkli, ak môžete vidieť tie, čo sú vlastne farebné. Každý ten skill vám umožňuje ako viacej prežiť, respektívne viacej vydržať. Potrebujete menej jesť, máte väčší život, povedzme. Vrču výdrž. Rieky sú viacej efektívne na vás. Ste tichší. A teda, Tento skill systém tu bol už pred rokom. A nič sa na tom nezmenilo. Toto stále chýba. Pred rokom to nebolo doplnené, stále to tam není doplnené, takže sa na to zase vykašľali. Je to dosť divné, že za to dlhé obdobie proste nedokázali nič poriadne spraviť. Najvyššie tá optimalizácia je dosť divná, lebo ono je to tým, že sme menu, ale mám momentálne v hre 35 FPS. Či FPS, áno. Frames per second, alebo snímkov za sekundu. Môžete si zmeniť meno, tu máte ten inventár. Tieto zbranie máte u seba. Ja mám u seba pištol, vestu, nočné videnie, dve flašky, tri granáty, jednu plechovicu a štyri čipsy. A mám na tej pištoli vlastne laser, ktorý mám ostane aj tak vlastne v inventári. Vlastne aj keď ho máte na tej zbrani, čo je celkom divné. Mám tu aj milý zbraň pre prípad. Mám 9 zásobníkov, jeden v pištoli, čiže mám asi nejakých 100 nábojov u seba. Antibiotika, painkillery. Môžete si aj meniť vlastne ten bag. Myslím, že tento... Ne, tento je tiež vonku. I tento je vonku. No. Vlastne na tej mape, v tom Koloráde, má to byť Colorado, tak tam sa nachádzajú vlastne také tie safe zóny, a keď ste v tej safe zóne, tak si môžete vlastne z vašeho voltu vybrať nejaké zbranie, alebo uložiť ich tam respektívne. No ale väčšinou sa vám to tak stane, že väčšinou vás niekto zastrelil zo sniperku na 5 km. Takže... Tak, tam není žiaden recoil tých zbraní, takže vy môžete vystreliť aj z 200 km a proste tá náboj letí bez nejakej tej... Bez toho, aby proste tá sila, alebo ten výboj tej nábojnice bol vlastne... Sakra, to som dojebal. Respektívne proste tie náboje idú v kuse rovno a nepadajú normálne pri normálnej balistike. Áno, to som chcel povedať. No, som sa trochu vykoktal, zakoktal, no to je jedno. Takže, máte tu tieto zbranie, čo som nazbieral za tú dobu. Potom tu máte náboje, ktoré si môžete dokúpiť v marketplace, to vám za chvíľku ukážem. Máte tu melee weapons a granáty. Máte tu zbroje a backpacky a všelijaké tieto masky, ktoré sú vám na nič. A máte tu jedlo. Potom všelijaké vecičky, ktoré môžete používať pri výrobe a oprave a samozrejme doplnky k zbraniam, ktoré sú dosť dôležité. No to si môžete naházať na túto postavičku a potom vyrazíte do divočiny strieľať zombiku, jak to ja nazývam. No a keďže vám stačí nájsť iba zbraň, ale nemusíte hľadať náboje, tak je to tak vyriešené, že pokiaľ chcete nejaké zásobníky fajnové, tak si ich môžete dokúpiť za peniaze, ktoré padajú v hre. Chcete zásobník do gulometu? Tu máte za 7601. Chce nakúpite 3 a ste vyhrali. Nič vás nezabije, teda okrem človeka. Všetky náboje tu môžete dokúpiť do tých zbraní. Zbraní je tam dosť. Takže sa nemusíte bať. Nakupujete buď pomocou normálnej meny. Keby som chcel, si môžem pridať na účet 270 000 dolárov, ale nebudeme to robiť. Alebo potom tejto meny, ktoré sú platené. Ja tu mám momentálne menu za 4500, no za tých 30 dolárov mám tú menu. Túto menu som si nekupoval. Vždycky po nejakom čase mi dajú vlastne títo tvorcovia tejto úžasného nepodárku
tie peniaze zadarmo vlastne. Už som to dostal si takto 4x tých 4500 a minule som si ich premenil na peniaze. No a tu si môžete vidieť, že čo som urobil. Na podstate som bol lognutý 11.9. 9.11. No je to vlastne skoro rok, čo som nebol v hre. 2013. Pardon, ja stále kašlem. Tu môžete vidieť, že som si konvertol 3000 tých špeciálnej meny na doláre. A takisto aj 1000 na 90 000 dolárov. A potom mi ostalo 19 tých CG pointov. A potom som dostal 1.8.2014 4500 tých bodov zas, takže mám dokopy 4519. A tu môžete vidieť, že mal som aj dokonca na začiatku 1000, 6000, no mal som dokonca aj 8000 tých bodov, no jednoducho mal som toho dosť. Mal som veľa tých CG pointov, na 20-30 000 som mal dokopy tých pointov. A zoberte, že týchto 4500 stojí 30 dolárov, tak si zoberte, že možno som mal za nejakých 150 dolárov tie špeciálne, tú špeciálnu menu. Ale hovorím, ja som to nekúpoval, ani to nebudem kúpovať, ale za to, že mám legendárny účet, ktorý ma stal 50 eur vtedy, keď to bolo ešte v Alfe, neviem, v akom stále je to teda teraz nazvané, tak... Tak proste mi to takto prichádza stále. No, tu si môžete nakúpiť všelijaké special zbranie. Ale väčšinu tých zbraní nájdete normálne v hre. Môžete si kúpiť aj katanu. Aj mačetu. Respektíve tie zbranie nie sú až tak strašne drahé, pokiaľ máte tieto pointy, alebo tieto tak veľa týchto klasických peňazí. Takže aj bežný hráci môže niečo z toho dovoliť. Potom tu máte tú guerrilla vestu, čo mám aj ja. To je proste protekcia level 2 proti nábojom, čo vám ochráni dosť, aspoň na začiatku. Máte tu helmy všelijaké. Akurát väčšina tých helm je iba optického rázu a... Akože možno vás to z časti zachráni, ale problém je v tom, že keď máte helmu, tak nemôžete mať nočné videnie, čo je dosť blbosť, lebo keď si zberiete, dám si helmu, dám si nočné videnie a na to nočné videnie by som si dal akože k pohode túto vojenskú helmu. Lebo to sa v reálnom živote sa to nebije, nezavadzá to podľa mňa. Teda aspoň si myslím, možno sa mýlim. Nie som žiadny špecialista na techniku alebo zbranie. Tu môžem kúpiť takýto šialený klobúk. Alebo môžete sa hrať na nejakého vlka. Najlepšie na tomto, že keď si tieto veci kúpite, oblečete si ich, niekto vás zabije, tak proste stratíte ich. A ten zlý človek ich vlastne lútne. Takže ono je to tak spravené, že vy si nakúpite body, nakúpite si veci a zistíte vlastne za okamihu, že vlastne ste vyhodili peniaze oknom, lebo ste umreli. Máte tu aj tieto military bag. Je to dobré mať veľké baťohy u seba, takže s týmto nešetrite. Ja mám tento u seba. To je napísané, že koľko to unese. Asi menej než tento. No to je jedno, máte tu veľa všelijakých vecí. Môžete si to vybrať, čo je toto. Nejaká vesta. Nechápem, toto je level 2 protection tiež, stojí to 7600. A toto stojí 2800 a tiež to má level 2 protection. The fuck, to je úplne nelogické. No potom tu máte jedlo, máte tu aj special jedlo to nemáte, ale máte tu special tie bandáže, tieto vás vylieča oveľa viac než tieto zelené a stojí oveľa viac, ak si môžete všimnúť. Máte v tom balíčku 3 kúsky, máte tu ďalekohľad, môžete si zabarikádovať, áno, toto majú dobre vymyslené. Máte tu veľa itemov, ako sa zabarikádovať proti nepriateľom, či zombíkom alebo ľuďom. Takže áno, z tohto hľadiska, pokiaľ máte nejakú silnú grupu ľudí a nakúpite si tieto veci, tak sa môže zabarikadovať v nejakom dome a proste mať tam bunker, alebo teda základňu. Ale väčšina ľudí nevie proste koordinovať svoje útoky a kooperovať v tejto hre. Tam sa iba navzájom strieľate a raz za čas niečo kúsne, bude to zombík alebo ja neviem,
iný zombík a ďalší zombík a špeciálny zombík a sami zombíci. No, máte tu prírodky do zbraní, ktoré sú vám úplne na nič, pokiaľ nemáte zbranie. Keď ich máte, tak ich môžete samozrejme si dať na tú zbraň. Je to dobrá vec, ale nie je to až nejak extrémne drahé tie prídavky. A samozrejme tie takisto stratíte, keď sa niečo stane. Takže nejaké základné veci si povedali o survivoroch, jak sa vytvárajú tie postavičky, o skilloch, o inventári, a celkovo v sfarbení. Toto má hlavná postavička. Marketplace sme si pozreli. Community, tu môžete vidieť, že aké sú klany, kto je v rebríčku. Kto naviac zabil zombíkov. Tu niekto zabil 36 000 zombíkov. Fuck! Ja som ich zabil skoro 1000 za celú dobu a tento človek to musí v kuse hrať. To o tom si náram nebaviť. No, ideme na options. Options máte stále rovnaký a stále rovnako na hovno s prepáčením. Rozlíšenie, celkové nastavenie grafiky. Jas, zvuk máte takisto slabý, iba ako celkový hlas, sound volume a music volume. Environmental quality. Ako dobre, toto není až také zlé, ale celkovo ako general video, audio a graphics je úplne také dosť fádne, o ničom. Nemôžete sa s tým tu vyhrať poriadne podľa mňa, ani s tým volume. Controls, tu máte, si môžete nabindovať vlastne jednotlivé klavesnice, že ak vám to vyhovia, mám napríklad na bočnom tlačítku myšky push to talk, aby mi teda rozumeli, keď náhodou niekoho srťmali, tak to nepomáha. Language, tu si môžete nastaviť, akom jazyku chcete hrať hru a či chcete ten voice chat. Input device. Zatiaľ toto nastavím tak. Output device apply. No. Takže nebudeme sa s tým srať, s prepačením. Pokiaľ to sledujú marči diváci, sorry, že nadávam, ale nemôžem si pomôcť pri tomto pohľade. Ma to vytáča, že tá hra po roku stále vyzerá rovnako jak pred rokom. A žiadny pokrok v tom není, možno v optimalizácii trošku. A vás má vyľapšený počítač, tak to asi tým bude. No. Máte tu hardcore server, tuto máte všetko popísané. Global inventory. Myslím, že keď umere... Hardcore must be... Jasné. Pri hardcore server, keď umrete, tak je to proste konečná. Skončili ste, ste mŕtvi, vybavené. Stratili ste postavičku, ale aj itemy. Oficiálne servery. Stronghold je to vlastne také menšie mapy pre hráčov. Také niečo, jak sú Strongholdy v Star Wars The Old Republic, tak to aj tu máte. Oficiálne servery pre veteránov, ktoré majú nahrávať na určite minimálne 300 hodín. Môžete si aj zakúpiť server. No jasné. A keď si chcete zahrať na tom elitnom serveri, ktorý má lepší loot. Pardon. Máte dvojité XP, dáte toľko dolárov, kratšie vlastne čakanie. 30 good every day you login into game. A vlastne, keď si zoberiete, že keby ste hrali tých 30 dní každý deň a potom ste toto zapli, tak sa vám z tých 1650 vráti 900 GC. No, takže nebudeme to kupovať, nebudem tu míňať teraz nič, lebo aj tak asi to vypnem po tomto videu, už to v živote nezapnem. A dáme si oficiálne servery, treba nájsť, hlavne ľudia hľadajte, keď už to hráte, však tá hra sa dá kúpiť za 5 eur aj za menej. Takže aspoň tá cena nie je taká brutálna. Tak hľadajte servery s najmenším počtom hráčov, pokiaľ nechcete byť rapnutí. Máme Európu, Apple Filter. Keď sa pripojíte do hry, kde je 100 versus 100 zo 100 hráčov, alebo 90 zo 100 hráčov, tak vás tam rozožerú. Nemáte šancu prežiť. To si tento zoberieme, join server. Doporučujem vám, hovorím, čím menej hráčom, tým lepšie. Hlavným problémom hry sú hráči, nie zombíci, opakujem, hráči. Hráči sú šialení magori. A dosť sa to podobá tomu, jak by to asi vyzeralo, keby bol fakt tá apokalypsa. Takže ja verím, že keby bol apokalypsa, tak máme problém. Ale ne so zombíkmi, ty by boli v pohode, ty by ste tam pozabíjali, ale prišiel by nejaký ujo a strebu by vás dohlavilo, máte kabel plný, povedzme, kabel plnú dobrého jedla. No, takže tak, počkám, kým sa to naloaduje. Naša úžasná hra. Uh,
Jo. Fantasticky dlhý loading. Ja si to užívam. Hra ako taká není v základe zlá. To by som klamal vám. Není zlá, ale... Proste má svoje chyby. A určitým spôsobom je to kvázi ojeb pre vás, lebo tá hra mala byť stále vo vývoji, ale je to rok, čo som to nehral. Skoro takmer rok, viac ako rok, to je nejakých pár dní viac. A tá hra je presne, ale presne rovnaká, jak pred rokom. Žiadne updaty, možno nejaké grafické updaty, zase nie som si úplne istý. Ale proste aj to menu, aj inventár, aj všetko je proste kompletne rovnaké. A je to na hovno. A keď si spomeň, že za to vyhodil 50 eur, tak by som si strelil do hlavy najradšej. Sakra, textúry sa ešte nenačítali, fantastické. No. Ano. Optimalizácia hry je stále rovnako na hovno. Myslel som, že keď si zmením procesor za Intel, tak to pôjde aspoň na 60 snímku, ale pri nahrávaní mám teraz 27 FPS. Fantastické. Neviem, aký počítač je na to treba, aby sa tá hra ako rozbehla aspoň na tých 30 FPS, ale je to smutné. Kde sme sa o to ocitli? Fuck. Is this shit? Čo je Kaliwood? Vieš čo, mám taký pocit, že ma tu rejpnú, keď tam pôjdem. Ne, neviem, že... Nej som si istý. Vyzerá to byť vlastne nejaké mesto, väčšie. A že by sa dali z hore, podľa mňa, neviem. Ale viem, že sme hrali predtým v Colorade. Môžete aj hrať aj z tretej osoby. Ale to nebudeme riskovať a... Pozrieme sa do toho mesta, keď už sme tu. Tu môžete vidieť, že som legendary, motherfucker. Lebo som si v tú hru kúpil vtedy za tých 50 euro. Jako dosť by ma mrzelo, keby som túto zbraň stratil, moja obľúbená. Samozrejme máte tu aj durabilitu zbraní, to znamená, že keď moc toho strelíte, tak sa vám tá zbraň jednou dňa rozpadne. Alebo zasekne a to je veľmi nepríjemné. Grafické spracovanie hry nie je najhoršie, kopec trávy, vegetácie. Ale tá optimalizácia, pre boha, aby som mal ja 24 FPS na takom počítači. Dobre, hrám to na ultra, ale aj tak. A ešte mám zapnutý fraps, ale to by si povedal, že mi by to zbralo podľa 60% z výkonu hry. Options. No, tu sa nemôžem s tým pohľať, keď som v hre. Treba si sledovať svoje okolie a nenechať sa zožrať. Keď máte problém a viete, že možno, že umrete, tak je dobre sa logoutnúť. 10 sekúnd sa diskonektuje, takže máte za tých 10 sekúnd vás môžu rapnúť tak 4 krát. Ale je tam veľká šanca, že... je tam veľká šanca, že... nejako zachránite svoj majetok, by sa dalo povedať. Jak sa tam dostať? Naľavo dole môžete vidieť, že mám... teda ukazovateľ nasýtenosti, či už je to jedlo alebo pitie. Práve mi to seklo pri nahrávaní, takže úžasné, chvíľku strpenia, za chvíľku sme naspäť. No a potom, čo mi padla hra, samozrejme som resetol počítač. Resetol všetko, čo sa dalo.
Asi pol hodinu som sa hral s nastaveniami, ale ako môžete vidieť, nádherne nám tu blikajú tiene, že by. A ja neviem, čo s tým mám spraviť, aby ste z toho neoslepli. Mimochodom jedno, či to nastavím na high, low alebo ultra. Blikať to neprestane. Jedno, či mám zapnutý vertical scenes alebo nie. No budete to musieť chvíľu ignorovať, kým sa dostaneme z lesa, možno to prestane blikať tie tiene. A nechápem, prečo to bliká vôbec. Je to dosť divné. Sám tomu nerozumiem, v čom je problém, ako. Tam máme zombíka. No hurá, motherfucker, yeah. Aha. Hello, Mr. Zombie. What's up, man? Oh. Oh. Give me some money, bitch. Ja zredukovali počet expo z 10 na 5, takže kto chce mať viacej expo, musí si priplatiť. Oh. Oh. Mám rád zombíkov. Oh. Aha, granát. Oh. No. To grafické spracovanie je pekné, ale nechápem, prečo mi to tu bliká. No. Budeme sa tváriť, že to nebliká. Bitch. Dosť ma to vytáča, to blikanie. Skúsim vypnúť na chvíľku nahrávanie, že či to nerobí to. No, keď som vypol nahrávanie, tak to menej blikalo, asi o nejakých 60%, ale blikalo to stále. A ja prídem na to, prečo to bliká časom. Takže základom ako každej survival hry je prehľadávanie oblastí, ako isto viete, a hľadanie gíru. Áno, ako tie textúry boli aj pred rokom rovnaké, zarastené mach, aha. Anakonda. No, to mám akože hlavnú zbraň. Čože? Mám dve pištole teraz, to som ani nevedel. Tak to je upgrade, no. Fucking awesome. This is fucking awesome. Tu si môžete opraviť toto. Ešte. Dobre. Tak za reálne peniaze si môžete opravať inštantne zbranie. Aby ste vedeli. Motherfucker! Give me my money, bitch! Don't fuck with me! Neviem, no. Strašne ma to irituje, to blikanie. Oooo, oh, prepáč. Koľko stojí, koľko zbraní? Predtým tu toľko zbraní nebolo. Toto anaconda je dobrá, len... Len. Ja mám radšej... Ako dobre to vyzerá, fakt dobre vyzerá, ale tá optimalizácia je taká pohoršia. Neviem, jak to zahrať si vy s nejakým horším počítačom, to bude fakt ukrutná bolesť pre vás.
A určite to není tak katastrofálne optimalizované, jak je bolo napríklad... Jak sa to volalo? Áno, Rise the Son of Rome, motherfucker. Úplne najlepšia hra, ktorá má optimalizáciu, že by ste ani s Titanom na tom nepustili na mať detaily. Je dobré, že si nakúpite na web, potom nemáte problém s tými zombie, iba strieľate a idete. Aha, zombíci. Oh shit. Nemá u seba desiatu žiadnu, chlapci. Snažím sa šetriť, ako to ide. Niekedy to nejde samozrejme, ale niekedy to ide. Áno, milujem, keď mi zvoní telefón pri nahrávaní. No toho gíru je tu fakt veľa. Nejak extrémne veľa. Foko. Give me my money, man. Samozrejme, zombíci reagujú na zvuk. Co to kurva je? Motherfucker Santa Claus. Poď sem, zmrde. Give me that hat, miga. Čo to je? Neviem, čo to je, ale je to modré, dá sa to zobrať. Handel by som, jak to tu svetielko je, strašne to vytáča. A určite to nepríjemné pre vás. No, ja to časom vyrieším. Ale fakt nemám čas sa s tým hrať stále. Berte to ako možno chybu u mňa, ale ja nesom, ale možno v nastaveniach, ale aj taký Black Ops nastavenia toto hra nemôže robiť. Takže je to také dosť divné, tu nič není. Za túto chvíľu sme nazbierali motherfucker kopec vecí, Captain Jack Frost. To potrebujem, dopajtem. Tá MP7 a tieto dve zbrane sú úplne epické. Sú také kraviny. Jako, co se týká... Oh no, I don't have ammo. No dobré, nemůžu být kraviny. Tato MP7 je dost zácna, by the way. Toho se to, ano, jednotlivě vystřelí. Každý náboj je důležitý v této hře. Sice sa to možno nezdá, ale verte mi, že také míňanie nabojov, jak ja robím, málo kedy si môže kto dovoliť. To mieritko je na hovno. Keď mám väčšinou taký loot, tak rovno utekám k Voltu. Čo to bolo? Nejaký naspeedovaný zombík. Práve počujem zvonček, alebo sa mi to zdá. No dobre, páni a dámy. Asi to ukončíme. Hra je v takom stave, ako bola pred rokom. Čiže stále je v stave na hovno.
a někdo mi tu zvoní jak šialený a budem to muset jít zdvihnout. No zdvihnout. Otvoriť alebo čo. Takže keď chcete, kúpte si to, hra stojí hruba 5 eur plus minus. A to je asi všetko. Ten rýchlo zbraní to samozrejme není, je to také arkádové celé. Ale v pohode no. Ale hovorím, že nejaký posun z predroka s... Oh shit. Rozdiel medzi hrou, čo bola predrokom a teraz, není žiaden. No a toto je sakra vzácne. Teda aspoň bolo to vzácne, keď som ja hrával. Teraz z tých zbraní je toľko, že by ste si mohli otvoriť s tým krám, jak môžete vidieť. Ja som slepý. Ja sa skovám, lebo musím ísť. Stále mi SMS-ky chodia, zvoní, ja neviem čo sa tu deje. Keď nahrávam toto, sa mi málo kedy stane, ale vytačo ma to automaticky. No dobre, je to odo mňa všetko. Ja sa s vami lúčim. Už po druhýkrát. Ale... asi... neviem. Za tých 5 eur určite si to kúpte, vyskúšajte si to minimálne. Inak vám to nedoporučujem. To je odo mňa všetko a pekný večer vám prajem. Čaute, čaute, čaute.